Kamaráti, čaute, dneska si zase zahrajeme Minecraft. Dneska mám na pláne, neviem, niečo ísť poťažiť, toto dám rovno vypiecť. Aha, mám tu niečo, ale dám to vypekať a poďme sa vyspať. A tam niečo svietilo, tak chcem sa ísť na to pozrieť. Idem sem. Toto, čo svietilo, tam. To je Enderman. Tak toho možno potom skúsim. Oh shit! Tam je láva. Tak tam by mohli byť nejaké dia. Čakaj, ja idem si zobrať nejaké bloky, skúsim zabiť toho Endermana. Čakaj, ja mám ešte veci v čestke. Tak si to vyberem a pôjdem tam. Takže... Aha, ne, tak ja mám tu u seba. Asi tak. Zoberiem si... Počkaj, to si rozkraftím. Zoberiem si chlieb a nejaké drevo. Dám to sem do čestky a idem sem. Kurňa. Vajco. Sliepka tu zniesla vajco. Kde je to sliepka? Tam. Tak tu potom môžem zabiť. A idem na to Endermana. To prdele, on sa už kam nám teleportoval. To nevadí. Ale idem sa sem pozrieť. Proste láva. No, chápem. Dobre, tak idem preč. Idem sem dakam. Idem dakam tam. Za chvíľu tam budem. Dobre, už som tuto niekde. Som sa do ryti, skoro som tam capol. Vyťažím toto, poviem takto. Dám si takto tu piesok a dobre, poviem normálne. Tu je vyťažený strom, čo som v prvej epizóde vyťažil. Sú tu saplingy, to je dobré. Nič iné tu ešte není. No je tu styk a ten sapling tu bol, to nevadí. Je to malé, to stačí. Ideme ešte asi tam, či nie, poviem inám. To je tento sandstone. Poviem tajto. To ste želvy ešte. Čakajte. Není tu niekde kelp? To není. Tam je až. Tak to je zlé. Lebo by som ich mohla rozmnožiť. Teraz zdá sa mi, že je to kelpom. Nie som si istý. Ale asi áno. Dobre, tak idem tadeto. No a ešte som sa vrátil, lebo si idem vykraftiť loďku a poviem tam na loďke. Dobre, zoberiem si tam crafting table a za chvíľu tam budem. Takže už som tu. Som už tu. Zoberiem si so sebou loďku a poviem tajto. Čakaj, toto vykopem a dám si to tam. Si dám ešte sem aj to vajco. Tak, loďku si dám sem a idem. Dobre, si vykopem, zahodím a idem. Tu strom, tak ten pokácam. By som mal drevo. Dobre. Áno. Takže tam dočiahnem. Yes. Už to je vykopané. Som nechtěl jednu drevo. A tak. Dobre. Idem ďalej. Tu sú kravy. Tu zabijem a keď bude niečo zajímavé, tak sa ozvem. Že to je les. Ale není to les.
nič ďalšie. Tam už nejdem, tak idem naspäť, lebo sa nechcem stratiť. Pán s loďkou, ukáž tam čo je. Je tam niečo? Tak to bolo super. Sú tu zombíci, počujem. Dám si meso a pôjdem tam. A kde sú? Čo mám zvuky zombikov? Tu je smrť. Ty smrad. Tu je žebrak. Chod do ryti. Tak tu asi nejdem. Nechcem skapať. Idem naspäť. Si vykraftím drevo a dobre. A ešte jeden blok. Idem späť. Chov by som tam mal byť. Pôjdem domov a pôjdem sa vyspať a pôjdem ešte ťažiť. Tak, dobrú noc. Už je ďalší deň, takže ja som chcel, že si tuto vykopem jamu. Keď idem ešte naspäť hore, odložím si nejaké veci a tam späť. Uhlie tam dám, zoberiem si to zlato, skovám si to všetko. Nechám si chleba. A asi tak. Ja. Skovám si ešte loďku. Toto zahodím. A idem tam. A pôjdem tu range majniť, takže keď bude niečo zaujímavého, tak sa ozvem. Kurník, ale je tu tma, spravím si torčky. Tak zmena plánu, zoberiem si to uhlie a spravím z nich torčky. Tak to si to usporiadam a idem tam. Dobre. Uhlie som našiel, to je dobré. Konečne niečo dobré, čo sa mi bude hodiť. Tu ešte uhlie. Tak to veľa vyťažím uhlia. Tu koľko toho uhlia? Veľa. Tu ešte hora je, no.
Dobre, a to zastavím. To som nemusel zastavať ako, ale dobre. To je kejva. Yes, tak. Pôjdem sem, pripravím si bloky. Vykraftím si tento štít. Jak sa kraftí, tak? Nie. A takto, yes. Takto, dobré. Dobre. Mám toto. To je creeper. Vybuchni. Zničil to torčku, to je smrad. O, tu je láva. Musím tak poriešiť. Keď ma nejaký zmrt teraz hitne, tak som minus. Dobre, ale dávam to. Dobre, dám som torču. Toto čo je železo? Keď vykopem to takto. Najprv toto a teraz to železo. Dobre. Železo. To vyhodím. To je ďalšie železo. Tam je plno. Čakať, vykraftím si dvere. Tak. A pec a dám si vypaliť železo. Aby som si mohol keď tak diamanty vykopať. Keby nájdem. Teraz si počkám. Jedno už mám a ešte toto druhé. Čo to písklo? Tak. Dobre, mám železo. Vykopám furnejsku a pojem do vody. Čo je? Koper. Tu je ono. Železo. Sem pôjdem. Zoberám, vykopem dvere a pojem ďalej. Idem sem.
Vyťažím ďalšie železo. Čiže tu je voda. Tá voda je tak otravná. Tak toto vykopám. Oh shit. Dobre. Ešte toto vykopám a železo dokopám. Jau. Jau. Kde? Dobre, skápal. Vykopám ešte toto a železo už nebudem kopať, lebo toho mám plno. Dobre, idem ďalej. Som dosť už pokopal. Kde je tá moja ona? Tu je tá moja džura. Čakaj, ešte tu som nebol, tak sem pôjdem. Tu vykopem ešte. Enderman, tak tu radšej už nepôjdem. Bojím. Dobre, obkopem to, teda obstávam, ja už som totálne minus vymletý. Vykopem ešte a zastávam. Dobre, idem kopať ďalej. Dám som torčku. Tak. A keď bude dať zaujímavé, tak uvidíte. Moc svieť, to bude asi láva. Joj, tam bola asi. Zničil sa mi krompač. Tak, to je super. Urobím si ďalší. Crafting table si dám sem a pec mi netreba, ani drevo vlastne, lebo mám kameň. Tu je oné, toto jak sa to volá. Mineshaft. Som docela zledal, tak dám tak. Čakaj, to som dokašľal.
redstone. Keby nájdem dia, by to bolo fajn. Prišiel čas si vykraftiť železný pickaxe. Teraz dám sem. Tak. Vykopem si to naspäť. Tu už nebude voda, podľa mňa tu mi netreba už dvere. Dobre, vykopem a pôjdem tam. Paučina. No tak pôjdem do toho Mineshaftu asi. Aha, kto tu takto? To asi iba kúsok Mineshaftu. To je asi Mineshaft pod tým. Ne, nič tu není. Tak tu? Není tam nič. Tak ja neviem. To je zlato, to dobré. To vykopem. Počkaj, musím železným pickaxom. Tam už nič nejde. Kde je? Idem späť. Železo mi netreba, toho mám plnú riť. To je pavúk. Dobre. Idem späť, poviem benchminiť. Tak idem späť a toto doblokujem a budem ďalej kopať.
Dobre, mám to už som spravil, som to zastavil, aby som to nemal tú vodu a idem kopať ďalej. Takže keď zase bude niečo dobré, tak sa vám ozvem. To je láva. To je kejvka. Zakopem tú lávu, teda zastavám. Shit, skoro som do nej hapal. Tu nič není. Fúha, tak to bolo tesné. Som hapal do lávy. Som sa skoro dosral. To je zombo. Dávaj láva. Preč. Tu je toto Minecraft. Ty kukus. To zahodím, fuj. Ako nemám už moc torčiek. Železo. Tieto torčky si zoberiem so sebou. Jaučo. Dobre. Skapal. To je pavúk, ten... Oh, Diamanty! Yes! Našiel som konečne diamanty. 2. Len 2 tu boli. Yes. Konečne. Tu je Iron Pickaxe. Torčky. To je dobré. Ale s tými torčkami musím šetriť. To je lapis. A vyťažím som do bloky, lebo chcem mať zase plný inventár. Kde som došiel, to je to. Tajto, no, tajto. A nie, tá nie. Kade som došiel do prdele? Ja som došiel. Ježišmaria. Odtiaľ to? Je tu? Či nie?
To je jaká obrovská kejvka. Tak tu idem ťažiť. A kde je tam môj tunel? Skúsim sa vykopať von. Počkaj, to je toto. Sú tie chobotnice. Tu je zlato a nemám bubliny, takže si sem dám dvere. Si vykopám. A pôjde, tu by som teoreticky mohol našiť ten môj tunel. Tu je vonkajšok. No ne ako vonkajšok, ale proste kde je vzduch. No, vykopem sa asi hore. Idem vykopať túto blok s železným pikexom. Tak, idem si pre moje dvierka a idem hore. Sa vystávam preč. Dobre, takže som sa začal stavať preč. A poviem tak proste. Lebo som sa stratil z toho mojho schodiska. Či jak to povedať. Takže som vybuchol. Ja som z neho dostal luk. Čo ti dáva? Dobrá kosť. A čo mi spadne z tohto? Dobre, len kosti. Idem domov. Tu je tá láva, no. Idem domov už. A poďme sa vyspať. Dobre, idem domov. Tak,
vyspím sa, uložím si veci, čo som našiel a dobre, bude to super. Ale nebol som moc ďaleko ako od môjho baraku. Ako jasné, bol som ďaleko, ale nie až tak veľa. Vypečiem si zlato, diamanty som našiel. To je podľa mňa za dneska asi najlepší úlovok. Železo si tiež vypečiem. No tu mám šipy, tak ty si skovám. Tak, čo tu ešte? To zlato vypekám a dám tam vypekať aj to železo. Tak raw iron. Diamanty si skovám, toto zahodím. Loďka. Meso si zoberiem. Alebo na srade si spravím novú čestku. Dobre, pekne všetko si tam skovám a mám aspoň miesto tam. A zoberiem si iba čo mi treba. A však nič mi netreba. Mám všetko. No dobré. Železo. Tak a idem sem. Oh shit, creeper. Dobre, zabil som ho. Chleba vlastne ešte sa nažerem. Kaž. 3 irony. Vyberiem si tie diamanty. Alebo nie, všetko si sem skovám. Poď. To je žebrák. Vybuchol do retí, teraz to tu budem musieť zastavať. Zaberiem si sekeru na tohto. Poď sem. Poď, však vlastne vybuchni. To chcem, aby si mi pomohol. Aspoň budem mať hlínu. Tak, a tie stromy už mi vyrastli, to je dobré. Zastavám to tu. Tak. Toto si skovám. No a ľudia, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Budem veľmi rád, ak mi dáte odber. A zajtra by malo výsť nové video. Tak sa teším. Tak čaute.